Dobrý deň. V predchádzajúcich videách sme sa bavili o tom, že na to, aby vám ľudia mohli sami volať, že potrebujú vaše produkty, musia najskôr vedieť, čo robíte a ako im môžete pomôcť. Pokiaľ to nevedia, tak vám nikdy kvôli vašim produktom nezavolajú. A keď nezavolajú vám, tak je pravdepodobné, že zavolajú vašim konkurentom. V dnešnom videu vám prezradím jeden z tipov, ktorý učím len na školení Magnet na klientov. Vďaka tomuto tipu dáte klientom jednoducho a prirodzene vedieť, čo robíte a ako im môžete pomôcť, a vďaka tomu si vytvoríte pôdu na to, aby vám časom zavolali a stali sa vašimi klientami. Najlepší pocit je, keď na zvoniacom telefóne vidíte meno svojho známeho a po prijatí hovoru vám povie, že potrebuje vašu pomoc a vaše produkty. Moje meno je Martin Mažar a pomáham obchodníkom a podnikateľom zvyšovať predaj, aby za ten istý čas práce zarobili viac peňazí. Včera po obede som mal stretnutie zhodou okolností vo výškovej budove. Nastúpil som do výťahu a na ovládacom paneli som stlačil 12. O jedno poschodie vyššie vo výťahu nastúpili ďalší dvaja. Pozdravili sa a skôr než sa zatvorili dvere výťahu, obaja vytiahli z váčku mobily. V tej chvíli som si uvedomil, že ľudia sa zmenili. Cesta výťahom je pre mnohých nepríjemná, pretože ľudia si vo výťahu vstupujú do osobnej zóny. Existuje dokonca niekoľko pravidel, čo robiť a čo nerobiť vo výťahu. Kedysi, keď sa ľudia viezli vo výťahu, s neznámymi sklonili hlavu, pozerali do zeme a potichu čakali, kedy už konečne budú môcť vystúpiť. Dnes sa však niečo zmenilo. Pre mnohých je cesta výťahom stále nepríjemná, avšak dnes ľudia vo výťahu už nepozerajú do zeme. Pozerajú do mobilov, na internete čítajú e-maily, surfujú po webe alebo komunikujú na sociálnych sieťach. Všimli ste si to už niekedy? Alebo dokonca patríte k tým, ktorí takto využívajú každú jednu chvíľku. Nech už je to akokoľvek, ľudia dnes trávia na internete stále viac a viac času. Práve toto obchodníci 21. storočia vedia. Vedia, že navštevujú sociálne siete, vyhľadávajú informácie na internete a chápu, že kam idú klienti, musia ísť aj oni. Toto je kľúčom k úspechu. Ak sú vaši klienti na sociálnych sieťach, mali by ste tam byť aj vy. Sociálne siete sú totiž skvelý nástroj, pomocou ktorého sa dostanete do povedomia vašich klientov. Na to, aby tento nástroj fungoval, musíte mať však správne vyplnený profil. Možno si teraz vravíte, že to je úplne jednoduché, je to jasné ako facka, avšak zo skúsenosti viem, že 99% obchodníkov má profil vyplnený zle. Mám teraz pre vás jednu radu, vďaka ktorej dáte jednoznačne vedieť, čo robíte a ako môžete ľuďom pomôcť. Najčastejšiu chybu, ktorú obchodníci robia pri vyplňaní svojho profilu je, že si nesprávne vyplnia svoju pracovnú pozíciu. Napríklad tam napíšu finančný poradca alebo výživový poradca. Samostatnú kategóriu tvoria tí, čo sú na voľné nohe alebo sú sami sebe pánmi, ale o tých možno niekedy na budúce. Vžite sa teraz do role klienta, ktorý príde na váš profil a prečíta si tam, že ste finančný poradca. Čo je to prvé, čo ho napadne? Niektorých možno nápadne, že je to človek, ktorému sa treba vyhýbať, lebo im bude niečo predávať a zásadne s ním teda nechodia na kávu. Iných možno nápadne, že je to človek, ktorý pracuje v banke za priehradkou. Vo väčšine prípadov však pozícia finančný poradca býva spojená s negatívnou emóciou. Ako však docieliť, aby klienti po prečítaní vášho profilu presne vedeli, čo robíte, ako im môžete pomôcť a zároveň mali z vás dobrý pocit? Dám vám teraz jeden tip. Svoju prácu nenazývajte povolaním, ale poslaním. V prípade spomínaného finančného poradcu by to mohlo vyzerať napríklad takto. Pomáham ľuďom vybrať najlepšie finančné zabezpečenie za najnižšiu možnú cenu. V tejto jednoduchej vete dávate jasne najavo, ako im môžete pomôcť. Takúto formulku by mal mať v talóne každý obchodník a nie len finanční poradcovia. Napríklad aj ja mám takúto formulku vo svojom profile na LinkedIn a možno ste ju aj zachytili aj v tomto videu. Výhodou tejto formulky je, že ju využite nielen na sociálnych sieťach, ale za každým, keď sa vás niekto opýta, čo robíte. Vďaka správne vyplnenému profilu a kolónky práca, napríklad takouto formulkou, jasne a elegantne dávate ľuďom najavo, čo robíte a ako im môžete pomôcť. Toto je základný predpoklad toho, aby v čase, keď budú potrebovať vaše služby, sa ozvali práve vám.
Tomu, ako pracovať s profilom na sociálnych sieťach Facebook, LinkedIn a ako získavať pomocou nich klientov, sa venujem na školení Magnet na klientov. Preto, ak vás táto technika zaujíma, pozývam vás na toto školenie. Link nájdete pod videom. Ak sa vám video páčilo, tak mu dáte páči sa mi, som rád za každý jeden, lebo milujem lajky. Ak si myslíte, že by mohlo pomôcť toto video aj niekomu z vašich priateľov, tak ho s nimi zdieľajte. Taktiež môžete napísať do komentárov vaše otázky a skúsenosti. Do budúceho týždňa vám prajem veľa úspechov a spokojných klientov.